Vymazal som si sociálne siete na 30 dní a toto sa stalo. Vieš si to vôbec predstaviť? Ako som asi tak mohol celý mesiac fungovať? Ako som mohol žiť, keď som každý deň nevidel tie neskutočné rílka, ktoré na mňa mohli vybiehať na feede? Ako som asi tak fungoval, keď som nevidel, čo je nové, čo kto pridal do príbehu? Ako som asi tak fungoval, keď som nečítal nič, čo mi vybehlo na Facebooku, keď som nesledoval všetky tie videá na TikToku, na Instagrame, nehovoriac o ďalších sociálnych sieťach, ktoré existujú. Aký to bol pocit nebyť tam, nič tam nepridať, nič neabsorbovať, nič si neuložiť, nič si nepreposlať. Aké to asi bolo nič nekomentovať? No, oslobodzujúce. Skús si to len predstaviť, keby na 30 dní odídeš zo sociálnych sietí. Vôbec to nie je strašné. Vôbec sa svet nezrúti. Ja osobne som to až tak veľmi nepotreboval, ale chcel som to. A poviem ti, že ani po tých 30 dňoch som si tie sociálne siete nenainštaloval naspäť. Jediná vec, ktorú mám, je YouTube. YouTube z toho hľadiska, že keď už tam idem, tak tam idem niečo pridať, alebo tam idem, aby som si niečo konkrétne vyhľadal, nejakého tvorcu, ktorého sledujem a od ktorého sa učím, od ktorého sa vzdelávam. Či už sú to nejaké zaujímavosti, alebo nejaké konkrétne témy, ktoré ma zaujímajú. Sociálne siete ako Instagram, TikTok a podobne málo kedy ti dajú niečo naozaj hodnotné alebo také, že si to reálne zapamätáš. Pamätáš si vôbec, aké videá si videl včera, predvčerom, pred týždňom? Čo všetko si absorboval a koľko hodín zbytočne si na tom telefóne trávil? Ja ti poviem, že okrem toho, že som menej držal telefón v ruke, som si viac vychutnával prítomnosť. Začal som jednoduchšie fungovať. Nebol som taký preťažený neustálými stimulmi, niečím, čo mi príde pod ruku, do očí, do pohľadu. Nepotreboval som stále siahať po telefóne. Aj keď tie prvé dni boli ešte také, že občas ten telefón som ešte hľadal, ale jednoduchšie bolo položiť ho niekam a proste robiť veci. V kľude si prečítať knihu. Najesť sa bez toho, aby som si pustil akýkoľvek film, seriál alebo video. A venovať sa tomu jedlu. Vychutnávať si prítomný okamih vonku. Pretože my pravidelne preťažujeme sami seba. Či už zbytočnými rozhodnutiami, ktoré nám berú energiu, alebo ideme na prechádzku, kde si môžeme vychutnať tú prechádzku, prečistiť hlavu a namiesto toho máme pustenú hudbu. Prípadne podcast vzdelávací. Áno, niekedy je to dobré, ale veľakrát je lepšie proste ísť na tú prechádzku a nechať si vyvetrať hlavu. Nechať myšlienky voľne plynúť a namiesto do telefónu si nápady, myšlienky zapísať ručne, perom do zošita, do nejakého malého slovníčka. Má to veľmi veľa prínosov. Cítim sa ľahšie, uvoľnenejšie, spokojnejšie. Nepotrebujem vôbec siahať toľko po telefóne. Už na ňom nie som taký závislý. Aj keď som si myslel, že nie som, občas ten chtíč ísť do vrecka, zobrať telefón a pozrieť sa naň bol. Ale postupne sa vytrácal. A teraz si to predstav, aké benefity to môže mať pre teba. Predstav si, že by si 30 dní neotvoril žiadnu zo sociálnych sietí. Že by si ich vymazal. Že by si to nesledoval. Čo všetko by to pre teba mohlo znamenať. Len si to predstav a napíš do komentáru, či sa do toho pridáš alebo nie. A toto je len začiatok. K tejto téme ti aj časom nahrám nejaké ďalšie video. Podelím sa o ďalšie skúsenosti a dojmy. A teraz, ak chceš, aby ti ďalšie videá neunikli, daj follow. Ulož si toto video, prepošli ho, zdieľaj ho, ak ti niečo dalo. A ak chceš exkluzívny prémiový obsah aj s 30-dňovou výzvou Stop prokrastinácii,
kde nebudeš počúvať žiadne omáčky, ale každý deň budeš mať akčné kroky a úlohy do 10-15 minút, tak sa pridaj na moje Hero Hero, ktoré nájdeš aj v popise tohto videa. Link je herohero.co/Frederik Smikal. Ja sa tam na teba budem tešiť a takisto aj tu v ďalšom videu.